Kámoši, čaute. Vítam vás v novom roku. Nový rok, nové ja. To som si hovoril síce už minulý rok, ale nejak to opäť nevyšlo. Nevadí. Nasnežilo nám v tejto prdeli, kde bývame. Padlo tu asi, že centimeter. Samozrejme kalamita. Ale iné som chcel. Je u mňa až nezvyčajné, že vlastne ešte dávam dostrihané to minulé video a natáčame ďalšie. A dneska mám voľný deň, takže dúfam, že stihnem natočiť dve. I keď ako sa poznám, tak to bude také, že si drahý. No ale mám jednu novinku, ktorú, počkaj. Fabia. A toto není Fabia. K tomuto sa dostaneme neskôr. Sadnú do tohto zázraku. Asi skočíme aspoň trošku na vapku, lebo je to, asi to nebude vidno úplne, ale to je, že hnus. Že ideme naštartovať, ideme to omiesť, skočíme to trošičku umyť aspoň a potom sa dostaneme k tomuto. A by the way, áno, stále sa mi to zamyká. Prišla mi taká opravná sada, hodím sem nejaký obrázok alebo niečo. Lebo celé to zamykanie začalo tým, že najprv začali robiť vodičové dvere, keď som otváral, zatváral. Potom tomu už tak jebe, že sa to zamyká samo. OK, nevadí. Ale začneme výmenou toho zväzku, čo je vo vodičových v tej prechodke. A uvidíme, že čo to povie. V tomto počasí sa mi to naozaj nechce. No a tam vás neklamem, predtým než sa tak dostaneme k tomu autu vedľa, ideme pri nejaké diely. A ja síce viem, že to bude asi tak za pol hodinu úplne rovnaké, ale aspoň sa nezadrbem možno keď pôjdem do kufra, takže win-win. Toto je tá časť dňa a keď to ľavou rukou neviem otvoriť. Na zdravie. Život s tejačkom. Opičí. A teda, aby som vás nenaťahoval dlho, tak berte na vedomie, že není to umyté. Takže vyzerá to tak všelijako, ale tak teda toto je naša nová dailykára. Takže A4B6 s krásnou legendárnou 1.9 TDI 96 kW, takže veľmi podobný motor než ako máme teda vo Fabii. Je to S-Line, takže není to úplne že exteriérová S-Line, ale vnútro asi áno. Ja neviem, ja sa tým akože extra nevyznám ešte. Ale fajn, za tie peniaze super. Na daily hlavne na to naše to bude bohato stačiť. A nejaký teda bližší stav si ukážeme, keď bude trošku lepšie počasie, vybehneme to umyť a ukážem vám nejaké blbosti, čo tam treba nejako spraviť. A mám brať, tak 320-ky, tak stále asi jednopiesty, ale 320-ky z B7 z 3 litru, ktoré by mali pasovať plug and play, takže oproti tým obyčajným 280-kam to bude, dúfam, že taký priateľný upgrade, asi zbytočne tam dávať na dailykáru, na ten nejaký výkon, niečo lepšie. A plus ešte zohnal som rovno originál, čo je tam nepozerať, tuto nie ešte, originál Audi ťažné, takže perfektne. Že konečne máme daily, na čo sa strašne teším. Diely máme objednané, urobíme tomu v nejakom ďalšom, asi najbližšom jednom z tých blízkych videí všetok servis. Vyservisujeme si to, nech to máme spoľahlivé, nech sa nemusíme s tým báť niekam ísť. A potom už uvidíme, jak bude teplo. Dáme dokopy, možno tam tak nejako ľahko preleštíme, nech to nejako vyzerá. A tak, teším sa na to. A ináč teda vnútri, v podstate, že klasická S-Line.
nejakých pár blbostí tam určite je. Budeme musieť prešiť volant, páku, toto vymeniť, to je strašné. Ale ináč nejaké extra problémy a ešte sa asi tomuto budeme musieť nejako povenovať. Nejaké extra problémy to nemá. To si potom však všetko ukážeme v tých ďalších videách. Takže v prvom rade si dáme dokopy toto a potom sa už potom sa teda spolu vrhneme už na nejaké, jak sa to slávuje, takto, na nejaké úpravy tohto zázraku, dúfam. Takže asi toľko k dnešnému rýchlemu videjku. Keď ťa niečo zaujíma, kľudne sa pýtaj, budem rád za každý nejaký feedback alebo zdieľanie a podobné. A ďalšie video ešte okrem toho servisu si ukážeme. Na Fabiu sme zohnali nejaké iné kolesá, takže budeme ich musieť testfitnúť a uvidíme, že či ich len dáme dokopy a posunieme ďalej, alebo tam budú vyzerať nejako schopne a budeme mať nové kolesa na leto. Čaute.